v tom verdikte Ivana Kružliaka. Vitáliš centruje na zádu, Žer Takáč sa lopty nedotkol. Signál. Krušová rozohrávka na krátko, ale už potom to pokračovanie nebolo úplne najideálnejšie. Ešte Trusa Takáč chytá. Spartak by chcel hrať tretie finále po sebe a určite by chcel tretíkrát po sebe aj vyhrať pohár, pretože je jedným z jeho hlavných cieľov je cesta do Európy. Takáč nemá loptu vo svojej moci, ale to bola obrovská chyba, ktorej sa dopustil Trusa a ospravedlňuje sa spoluhráčom, pretože nedosledoval tú situáciu. Bude na to priestor, aby sme sa na to pozreli ešte raz, ale vidíme fantastické navádzanie a teraz videl ten priestor. Trusa výborne to aj dával z prvej. Ale išiel od lopty. Išiel mimo brány. Roman Procházka. A so šťastím je Azango pri lopte pálí. Vitališová rozohrávka. Strela do najskôr do Daniela. Následná. Takisto nepresná. Trusa. A znova sú pri ňom dvaja protihráči. Trusa proti Danielovi Šulekovi. Veľmi pekne to robí Matej Trusa. Dimun. Parádna ulička. To vyzerá pre Dunajskú stredu. Slubne tečovaná lopta. Ešte aj prvý strelec nedal. Kone mohol dať svoj prvý gól. Ale v 42. minúte sa teší iný hráč. A tým je Amar Ramadan. Dáva gól svojmu bývalému klubu. Celá táto situácia bude stať určite za dôkladnejšiu analýzu, pretože Spartak Trnava ju pri bránení vôbec nezvládol. Konrad Gruškovský si výborne nabehol. Už Trusa to celé začal, keď mu Trnavčania nevedeli zobrať loptu. A tam mala Dunajská streda neskutočne veľa času a neskutočne veľa hráčov voľných. Všetko začalo na pravej strane, pravá krajná vertikála. Situácia 3-3, lepšie ju zvládli Dunajská strečania, kde Trusa výborne podržal loptu. Dimun videl nábeh Gruškovského a ten fantasticky. To dal iba pred bránu. Už to mohol dať. Myslíš, že to bol Kone? Áno. A za ním sám Rabadan, čiže dvaja nepokrytí hráči, trestuhodné, to ináč ako golom skončiť nemohlo. Bukata. Pekná lopta! Skvelá hlavička Michala Ďuriša a vynikajúci Popovič. To bol krásny moment. Kedy mohol trošku dospať, predsa len má 5-mesačné dieťa, takže doma toho príliš veľa nenaspal. Ďurišová lopta na Daniela. No, približne hodine hry, už sa blíži ten čas. Alebo hranica, kedy Dac dosť často inkasuje teraz, ale práve že útočil. Trnavčania by na tomto trávniku, na tomto štadióne chceli získavať viac bodov, ako tomu je v aktuálnom ročníku. Opory chcel prekvapiť Popoviča, ale ten nebol tak ďaleko. Možno práve z tohto centra Jana Bernáta, hlavička rod! Takáč. Trnavčania v posledných 5 dueloch dali iba 5 gólov, ale teraz ho dajú! Obrovská chyba, ktorú potrestal Michal Ďuriš. A možno to je skutočne tak ako na jeseň, že začal gólovú sériu. Mal dnes tretiu príležitosť a tu už využil. Do tretice všetko dobré. Popovič je nešťastný, pretože za ten gól až tak veľmi možno nemohol. Uvidíme to ešte raz. Neskutočné zlyhanie v komunikácii. Práve to, na čo Múňoz upozorňuje svojich hráčov. Ale to nebolo ani o komunikácii, ale o extrémnej chybe, ktorej sa teraz touto hlavičkou, zlou hlavičkou dopustil Taras Kačaraba a pripísal si nechcenú asistenciu. 1-1. Toto sú tie veci, o ktorých sme hovorili. Hlavný rozhodca gól uznal, ale nie je to tak. Takže gól neplatí pre offside. Cisnevar rozosmutnil trnavský Spartak a vraciame sa do pôvodného módu. Dac vedie 1-0. Ani Michal Gašparin to
nemôže prijať inak ako zo sklamaní. Počkáme, kým sa ešte na veľkoplošnej obrazovke vráti pôvodný stav. A tu to máme ešte raz. To sú centimetre. Pozor na opačnej strane! Johan Anzuana! 86. minúta! A Dac klincuje Trnavský Spartak v zmysle, že vo chvíli, keď ste psychicky dole, pretože ste prišli o vyrovnávajúci gól, hneď dostávate druhý. Dunajská Streda takýmto spôsobom navyšuje svoj náskok. Anzo a natrafil perfektne. Hovorili sme o tom, že si vymenil miesto, že už je na krídle. Ale on si aj tu celú tú akciu tuto, týmto pohybom, touto kľúčkou si to celé vypracoval. Gól na prvú žrť asi nepoteší trenera brankárov Pála Kameša, pretože toto, myslím, že prvú žrť by si mal Dominik Takáč pokryť, a keď dostane gól krížom. Lopta je na polovici trnavského Spartaka a to je pre Dunajskú Stredu najlepšia informácia. Chce na tom niečo zmeniť Koštená, presne tak 7 nastavených minút. Daniel. A tú loptu potrebujú Trnavčania dostať čo najbližšie k superovej bráne. Otvorí, výborne Popovič vybehol. Popovič. Vyhrali si dvaja domáci, ktorí mali dnes kapitánsku pásku. Daniel. Ešte strela, krásny gól! Martin Mikolič snižuje na 1-2. Tak to bola perfektná rana. Mikolič okamžite zamával spoluhráčom, aby zobrali loptu a bežali do stredového kruhu. Čo aj urobil Roman Procházka. Exkluzívny volej Martina Mikoviča. Daniel